tak ja vás teda všetkých zdravím. Nachádzame sa momentálne v Kapišovej. Stojím sa na obrad nabitých, lebo je to celkom náročné. Dnešný deň je celý osobu. Viem, že práve teraz sa mi snaží asi miliónkrát dovolať moja mama, ktorá nikdy nechcela, aby som vôbec na takúto trasu prišla. V jednom kempe, kde je veľmi, veľmi ochotný pán, ktorý ma zadarmo ubytoval, teda som si tu mohla rozložiť svoj stan. A som tu spoté a dal mi aj alkohol, taký ten uvítací štamprlík plus pivo, ktoré som nezvládala dopiť, lebo ešte stále mám bolesti hlavy. Ahoj. Ja sa teda hlásim z Maguri, ktorá má 900 metrov. 900 metrov nad morom je to Tepinická. Som Magura. Extrémne spotená, akože buďte radi, že ma necítite, iba ma počujete. Chcela som to dať do toho Bardiova. Myslím, že na značke písalo, že Bardiovské kúpele sú hodina a pol a Bardiov sú 2,5 hodiny. Takže robím upgrade tam v svojmu videu. Stala sa taká vec, že stretla som jedného cyklistu presne po tom, ako som natočila video. A povedal mi, aby som tam neostávala, lebo že vraj tam videl predenávno medveďa. Tak mi povedal, aby som išla s ním nejaký kus cesty. A skončila som na jednom perfektnom mieste. Sice nohy mám totálne v kýbli, smrdím, ale šla som ďalších asi 6-8 kilometrov. A som na takejto vyhliadkovej veži, kde vidím celý Bardejov. Som strašne vysoko. A takže mi tu žiadne zvieratá neublížia. A dohodla som sa dokonca s ním, že zajtra. A teda som prešla už aj Bardejovské kúpele, takže tam ísť nemusím. A teda smer Bardejov a povedal mi, že keď prídem ráno, môžem kľudne hodiť sprchu a dať si mne hraňajky. Takže asi o 20 minút úplne na to sa spustil brutálny lejak. Ale tak brutálny, že odfukovalo, že mi tu normálne pristali nejaké kvapky, mala som tu mokro a tak strašne hrmelo, že som mala pocit, že tie hrmy sú neďaleko mňa. Ja som mala naozaj premodlenú celú noc, lebo som sa extrémne bála. Ja neviem ani, ako je možné, ale vládzem proste. Moje nohy už myslím, že vždy, keď stojím, tak vypovedajú, že už nechcú, neexistuje. Ale ja furt idem, proste furt idem. Dúfala som, že nejakú vodu splaším, ale nič tu nevidím, čiže mám posledný pol liter. Nie, teda, či mi to vydrží. Nohy necítim, isté tam sú ďalšie plusgery, ale neriešim, nejak už. Proste ja už len idem. Už sa do mňa stáva totálna schizofrenička, rozprávam sa sama so sebou. Ja sa hlásim z útulne Terňa, kde momentálne ležím, lebo ma všetko bolí a prišla som strašne dlho prísne. No pocit, že ja som taký extrémista. Zajtra by som mal ísť do Kisaku, ale asi to nedám, lebo je to viac, ako som myslela, že. Tak, dobré, Janko želám. A už som teda na ceste ďalej. Išla som z Terne asi okolo 5.40. Teraz je 7 hodín, takže som na ceste už hodinu a pol. Momentálne sa nachádzam pri pramení Lisa. No a dneska sa mám teda lepšie. Stále ma niečo svrbí, ale to asi veľmi neriešim. Mám sa lepšie z toho dôvodu, že mám pocit, že som sa konečne vyspala. Moje nohy úplne protestujú a dneska som vymenila aj obuv a idem v sandáloch. Mám niečo ťažší baťoh, ale dneska prvýkrát som skúsila paličky. Nie všetko, čo hauká, je pes. To je prvá myšlienka na dneska. A druhá myšlienka, aký to z cestu prebehne líška, nech to znamená šťastie. Tady sa nachádzam u mojho kamaráta z detva doma v Kisaku. Dneska som prešla do Ľubovca, ako som teda plánovala, čo bolo vlastne 30 km. Bolo sa fajn. A som troška rozbitá, moje nohy vyzerajú katastrofálne, ale ja to nejak. Prajem všetkých a prajem teda dobré ránko. Momentálne sa nachádzam smerom na Kisak. Kisak mám asi o pol hodinu totopná cestou. Začal som mám fajn, že týkam vôh, tak ani ja mám tým spôsobom, ale o takým tretím, možno, že skôr som už v Košiciach. Je dosť možné, že bude pršať.
Nemalo by o takej 6. Takže mám teda takú stíhať pauzu kvôli tomu, že som potrebovala na vecko. Tak si hovorím, že mala by som sa naučiť cíkať ako muži, lebo kým si dám dole tento baťoch, tak prejde 100 rokov a muži majú v tomto majú oveľa ľahší život. Že sa vám dajde postavia a šupnú to aj ďalej. Ale my ženy to musíme dať dole, zase to dať na chrbát a proste je to náročné. No. Ale to asi nestiem. Počas SMP-čky sa naučiť tento taký malý trik, ako cíkať postojačky. Včera má moja babka narodky, takže dneska mám v pláne ešte ísť pozrieť, keďže budem v Košiciach, tak budem môcť. Až sa celkom teším aj na môjho psa, aj na teda všetkých doma. Takže pozdravujem z predkysáku a potom pošlem možno ďalšie nejaké video. Tak, čauko. Čauko, to sa teda hlásim, mám takú pauzičku polhodinovú, kde čakám na kamaráta, ktorý sa teda pridá a ktorý mi donesie vec, ktoré sa mi včera prali u neho doma. Tam sa nachádza Vysaku na obecnom úrade. Nemám, nevidno to, stále vlajky. Aby som zvládla dnešné prevýšenia 900 metrov vysoký vrch a potom budem už len schádzať dolu na Hrešnú, Kavečany a na Čermeli. Dneska ma teda ešte čaká 20 km. O takej tretej by som tam mala byť. Možno, že o pol štvrtej uvidím, ako sa tá situácia vyvinie. Stala sa mi taká nemilá vec s plusgerom, ktorý som mala na pete. A tým, že som tam dala tape, tak som si to oveľa zhoršila a vytrhla som si veľký kusisko mesa z mojej nohy. Vôbec ma to nebolí, ale nemôžem ísť takto ďalej, lebo je to nebezpečné. Chce mi tam dostať nejaká infekcia, bola by som odpísaná na veľa dlhšiu dobu. Asi tak malo byť, neviem, ale stále mám takú nádej, že to proste dokončím do konca. Taký plán, že by sme šli na Kloptaď, kde je rozhľadňa a zároveň aj kultúňa. Takže sa uvidí. Ale aby ste vedeli, tak SMPčka nie je len o šťastných dňoch, ale sú aj dni, ktoré sú zložia a pri ktorých potrebujete načerpať novú silu. Takže jeden deň minus, no ale stále teda verím, že to zvládnem, lebo ja sa nezdávam, aj keby som išla 30 dní, tak jednoducho ja to dám. Dneska teda s novým elánom a s novým nadšením a s novou spoločnosťou sa vydávam ďalej. Momentálne sme na Jahodnej, na chate Jahodnej s Mikou. A dneska sa čaká Kloptaň, čo je dokopy z Koši z 40 km. Skúšam teda poctivosť menové kraťasy, ktoré ja som si teda včera stihla kúpiť. Sú veľmi pohodlné a veľmi príjemné, takže a sa som nespokojná, som rada, že chodím a že no, fungujú a idú. Takže zatiaľ dneska ráno toľko, je 8:30, už sme skoro 3 hodiny na ceste. A ideme teda ďalej. Zdravím teda všetkých sledovateľov, ktorých baví moje vysielanie. Momentálne sa nachádzam na Kloptáni, na rozhľadni. Musím povedať, že tu celkom pekne pofukuje. Momentálne je čas asi 6 hodín. Dali sme to teda za rekordný čas, podľa mňa 40 km v nohách. Zatiaľ nás čaká Volovec. A to bude asi taký ďalší extrém, pretože je to cez 43 km. A výhľady sú tu neskutočné. Momentálne sme v nadmorskej výške, myslím, že to je 1251. A sú to takéto neskutočné proste výhľady, že proste si odpadol. A naozaj nohy sú v pohode a keď tu takto si a chilluješ, tak si uvedomíš, že nechcem byť nikde na svete inde ako tu na tejto rozhľadni Kloptaň, neďaleko Prakoviec. Takže ak nemáte teda čo počas víkendu a ste teda z východu alebo teda neďaleko Prakoviec bývate, tak určite to tu navštívte, lebo za týmto sa naozaj oplatí výjsť až na takúto nadmorskú. Dnešný deň stál naozaj za to. A ja sa teda veľmi, veľmi teším z toho, že tu dneska som a že sme to teda spolu s Niky zvládli. Tak, čauko. Chádzame náš dose v kúpelo, takže keďže vonku je dosť také nepriaznivé počasie a ohlasovali nám búrky a stále je teda mokro a prší.
tak ideme naozaj pomaly a vyzerá to tak, že nepôjdeme až na chatu Volovec, ale nejaké útulne, ale my sa teda z nikomu nezdávame a veríme teda, že prejdeme čo najďalej. Nosia fajn, nohy držia, topánky nepremokavé, konečne som využila ich potenciál. Morianske sedlo, prevýšenie 990 metrov. Plán bol teda taký, že pôjdeme na skalisko, ale keďže skalisko je ešte 2.50 a čas je okolo 5 hodín, tak sme si povedali, že už to asi nedáme. Teda na chate Volovec tam nebudeme. Ostávame teda v takej Maringotke. Ale posunula nejaká hodinka a pol, verím tomu, že prevýšenie nebude také nenormálne. A sme čoskoro tam inak. Veľmi pekná príroda. Aj s tým odpadkovým košom. Ten tu, aspoň, že ho zladili s tou zelenou, nie? Dobre, tak ja sa teda sami lúčim a dám potom možno nejaké info, ako je na tej Maringotke. Čus! Ja teda vás zdravím opäť na mojom výlete SNP. Dneska teda mám 9. deň. Momentálne odchádzame z chaty Volovec s kolegyňou, kde bolo naozaj majestátne, pretože zrazu tam je voda, zrazu tam je proste guláš na stole, čaj nám dali, kávu nám dali, sa nás strašne postarali a strašne milý personál, čiže strašne odporúčam. Dnešný cieľ máme teda čo najviac prejsť čo najviac kilometrov, aby sme boli čo najbližšie pri Dalgarde, kde máme teda už pôjdem s novou posilou. Nika sa teda odpojí, uvidíme, či sa teda dostaví aj ten kamoš. Takýto výhľad má momentálne. Tam je Nika. Ale stále ideme tá po červenej značke. Nedaleko od Telgradu, asi 15 alebo 17, 16 kilometrov. S Veronikou sme stanovali na tomto peknom mieste. Je tu nedaleko aj prameň, takýto rybník, neviem, či ho uvidíte. Že dnešný cieľ len dojsť do Dalgardu, čo je asi 16 km a hodiť si konečne sprchu, nakúpiť si nový nákup a skúsiť ísť na Kráľovú hoľu, čo je časí 4 minútové prespanie, na ktoré sa veľmi spolieham, ale keď som tam nikdy nebola, tak dúfam, že ho teda nájdem. Ja mám teda ešte pekný deň a dúfam, že trávite svoje dni možno lepšie alebo krajšom počasí ako ja práve dnes. Momentálne sa nachádzam v takom tej núdzovej miestnosti na Kráľovej holi. Výhľad vám neukážem, pretože je totálna hmla. Chcela som ísť ďalej na tú Andrejcovú, ale zistila som teda, že je úplne vyfulovaná. A zajtra ma teda čaká veľmi nepekných 38 km na Čertovicu, do ktorej som volala a povedala som teda, že prídem. Počasie má byť hmlovisté, sem tam daždivo, tak uvidíme, ako to pôjde. Chceme troška vyčilovať kvôli nohe a kvôli tomu, že nízke Tatry potrebujú viac síl ako hociaká možno iná časť. Takže som prešla len z Vlňaru na Telgrad, kde som sa konečne osprchovala po 4 dňoch, neverím, ale za 5 eur. Bolo to celkom fail, pretože obed, ktorý sme si dali s Nikou, stál 4 eurá pre jedného, čiže sprcha bola drahšia ako jedlo, ale neriešim. Dobre, Janko, želám z Nízkych Tatier. Momentálne odchádzam z Andrejcovej útulne, kde som teda mala raňajky. Chodla som sa s veľmi príjemnými chatármi a opäť so skupinkou 15 členov, ktorých som stretla aj predtým. A bolo to veľmi príjemné, no. Dala som si párky, čaj, kávu, vecko, prameň, no všetko, čo teda potrebujem a idem teda ďalej. Začala pekne svieti slnko, začína sa vyjasnívať, tak uvidíme, aké bude počasie. Ale dneska ma čaká 9 hodín, asi si ja to tak aj 9, čo sa pýtala, na Čertovicu. Je 8:30 ráno, čiže som tam mala doraziť o takej 5. približne pol 6. Spala som na tej Kráľovej holi v núdzovej miestnosti, kde o 2. ráno prišiel nejaký cyklista, že
si prišiel pozrieť východ, alebo teda západ, východ slnka ráno, a že narazil na obrovskú hmlu, tak ešte uvidí čo ako. No a chvíľku sme kecali, bol taký optimista, no a bolo také príjemné stretnutie, ja som potom vstala o 4.15, pretože od 5.00 idem z Kráľovej holy, a takže príroda je tu neskutočne krásna, fakt, že sme sa dobre len... Jedna vec mrzí, že si to nemám veľmi s kým vychutnať, tento krásny úsek. A tá dneska Čertovica, už som si tam aj zabukovala postel, a to miesto vedel, niečo je super. Je to 28 km odtiaľto, takže ešte ma čaká celkom dlhá cesta. No a uvidíme teda, ako ďalej sa pôjde. Tí miestni teda, tá rodinka ma ponúkla svojou kapokovou, takže sa mi kráčava lepšie, z neho na tvári. A aj chatári boli fakt príjemní, takže sa teším z toho, že môžem ísť ďalej a že mám silu. Či tie výhľady vidno, ale začína sa rozjasňovať a je to nádherné proste. Je to tu proste paráda, počasí výborné. Tak mám takú malú ukážku, som chcela dať, ktorú ani vlastne veľmi nevidno. Škoda, ja ležím v posteli, lebo som na horských chatech Čertovici a je mi dokonale super, lebo som usprchovaná, peresami, som najedená, som prezlečená a mám 14 hodín v nohe. Masaker, akože extrémny masaker, 38 km, 14 hodín, stále len ideš a cesta je taká, že no, nie je moc zažitná, lebo ideš teď také... akýmže polia, tam je taká malinká cestička, cez ktorú len chodíš a prevýšenia a proste tie rastezníky sú strašne zle napísané, lebo normálne to malo byť na menej a nakoniec som išla asi 11 hodín a ešte som sa pýtala chatára, že koľko, a on že tie rastezníky si nemá všimať, že to je normálne 9 hodín. Vlastne som tak tu. Som si prvná na chate, kde sú strašne príjemní ľudia a dali mi prať a proste sa mne postreli a ja si už len ležím a nemusím spraviť žiaden prudký pohyb, čo je strašne fajn. Treba teda čakať, že som kováč, 25 km, idem až od 9. Takže sa vyspím a nie. Čiže vás teda opäť všetky zdraví, momentálne sa nachádzam v Ďurkovej na ubytovni a je veľmi príjemná a pekná. A ubytovna je to skôr taká nosľaháreň, kde sa hore, máte hore na trance a môžete sa tam vyspať. Čo týka moje nohy, tak je to lepšie. Nie zle sa zatiaľ nestalo, počasie vyzerá, že bude asi fúkať. Potom na hale je celkom chladno, ale zatiaľ to celkom dá. To skrašne fajn. Pýtala som sa, či nemôžem byť chatárkou, tak mi povedali, že im dneska ráno, no včera ráno im odpadol človek, tak ma mohli hneď zobrať, ale musela som začať sa na nejaké tráviace ťažkosti a zistila som, že tráviace ťažkosti nemám len ja, ale majú aj viacerí. Takže možno, že to je z vody, možno z jedla, možno z vzduchu, neviem. A dneska na Ďurkovi dokonca aj varia, ale sprcha tu nie, je tu studnička, ktorá je vzdialená 180 metrov, takže som tam ešte nebola, lebo vonku je extrémne. A vecko je latrina, ktorá extrémne smrdí. Takže do tej samozrejme som bola, lebo keďže mám to trávať z ťažkosti, tak nemám veľmi na výber. Dobre ránko, priatelia, vítam vás opäť na SNPčkovej trase. Dneska je teda môj oficiálny môj... Asi štáne sa prichádzame za Donovalmi, ktoré sme včera úspešne prešli, kde sme teda 7 hodín a máme takýto nádherný výhľad. Neviem, či ho dobre vidno, ale dneska sme sa spali tu. Ale ostáva mi nejakých 300 km do cieľa. Dobré ránko, prajem tento pekný piatkový deň. Dneska sa nachádzame opäť na ceste SNP. Nachádzame sa teda už
Sedíme u Kunešov, je teda nás čaká taký ťažší výstup, alebo teda len taká dlhšia chôdza na Hedvigu, ktorá je asi 34 km, tak nejako. A zajtra už by som mal byť v Čičmanoch, kde teda asi spať nebudem, pretože je to málo kilometrov. A od zajtra už teda asi pôjdem sama, takže momentálne mám to tak nastavené, že keďže mám spoločnosť, tak si tú spoločnosť vychutnávam a neponáhľam sa tak, ako keby, že ako iný bol super, boli sme na Skalke, veľmi pekné miesto, kde sme stali langoše, pivo, stále stretáme veľa SNPčkárov a povedáme stále čučoriedky s jahodami, čo nám vlastne veľmi celkom zdržuje čas, keďže sú veľmi chutné a zdravé. Ja myslím, že aj vďaka ním sa mi zlepšilo trávenie a moje tráviace ťažkosti sa už odišli. Je asi pol 7 ráno. A rozhodli sme sa dneska so Slučom, že vyrazíme niečo skôr. Dámy a páni, ja sa opäť hlásim zo svojho kanálu SNP 15. deň. Momentálne sa nachádzam niekde nedaleko Vyšehradu. Mám, že tak ho taký pozúžujem v Devine. Nie je o to, že by mi Devine nejak veľmi chýbal, alebo teda Bratislava, ale skôr o to, že čaká ma brigáda a práca, chcem si trošku oddychnúť. A ešte vám teda prajem pekný piatkový večer. Držte sa a užívajte zdraví a v pohode. Čus. Všetkých SNPčkárov a nie SNPčkárov, ktorí sledujú moje podcasty a moje videá, ktoré určite veľmi bavia. Na červenej značke ešte stále, ja vám to ukážem, tak nech to vyzerá. Nádherne tu peče a práve idem z fačkovského sedla, kde som si dala držkovú polievku s kolou a za kávou. Dneska je cieľ z Liechov, čo je vlastne ešte celkom ďaleko. Podľa značiek by som mala byť v Čičmanoch o nejakú tú chvíľu, približne asi o 3 hodinky, asi aj skôr. Tam si chcem nakúpiť sandále, pretože je tam už ušla a odšla. Tak si myslím, že bolo úspešné a je 5 hodín ráno a ja sa tak chystám ísť ďalej niekde nedaleko Trenčína. Obloha na ružovo, je to fakt romantika, aj keď som sama, viem si tak romanticky zanútiť. Keď má byť oblačno okolo rána, takže som si povedala, že tam skôr skúsim prejsť čo najviac, aby som sa naozaj do toho Trenčína, nedaleko Trenčína dostala. Idem do Kubrny, alebo Kubra, asi Kubra, a Kyselka je to taký penzión, kde som teda včera volala, že kde sa teda môžem ubytovať a konečne osprchovať a vyprať si veci, čiže dneska ma čaká náročný deň, ale ja verím, že ho teda perfektne zvládnem. A vyspala som sa fajn, zvieratá tu neboli, niekedy som sa budila na ovce alebo na kravy. Počula som nejaké kroky, ale dalo sa to, vlastne stanujem nedaleko dediny. Dedinu môžete vidieť tamtým smerom. Ja som si tam musela troška prejsť ďalej, aby som bola na nejakom kopci, ktorý je relatívne rovný, nebolo to také strašné. Zaspala som celkom skoro a stávala som až o 4 ráno, čiže teraz je najvyšší čas složiť svoj stan a pohnúť sa teda ďalej na ďalšie nové zaujímavé miesto. Tak ja sa teda sami lúčim a keby niečo, tak sa potom zase ozvem. Je 8, ahoj. Je pol 9 a ja som teda oficiálne konečne narenekovaná. Ozývam sa hlavne preto, pretože toto miesto je fakt pekné, je tu taký prístrešok, kde si viete spraviť niečo pod zub. Je tu takýto aj takéto ohnisko, dokonca aj tam aj hory. A tí, čo boli predo mnou, tak zabudli a zahásiť oheň. Plus hore som mať dokonca palice, ktorý by chcel teda opekať. A hore, nado mnou, sú taký, je taký rebrík, kde je taký prístrešok, kde si vie človek nejak zložiť v prípade, keby naozaj pršalo a nechcel by spať len tak pod oblohou. Mám troška dlhšiu prestávku, lebo moje nohy sú troška veľké a našťastie zatiaľ ešte stále neprší. Stále neprší. A pritom malo od 8 do 11, čiže stále so suchou nohou sa prechádzam po lesíku, ktorý je úplne, úplne super. Iná vec, ktorá ma tak dneska najviac trápi, je to, že nemám čistú vodu. Mám už len naozaj posledné kvapky a nestihla som si ani naplniť, keď som išla cez Liechov, do Zliechova. Tam bol taký prameň, ale bolo už 7 hodín, tak som si povedala, že už na to nebudem riešiť, keďže už som bola nedaleko. Som
Zlichová, odpálená, akože úplne som odpálená. Prišla som asi okolo 6. Dala som si asi beh do toho penziónu, lebo som proste už veľmi chcela to byť a sa mi zdala tá cesta. Už nie je nekonečná. Myslela som si, že nájdem vodu v hornej poruby. Tak som tam vodu nenašla. Našla som ju oveľa ďalej, ale to nevadí, pretože bol tam taký prameň a nakoniec som našla asi ďalšie 4 prameňov. Keď som išla navrch Bážec, tak začalo úplne liať a ja som si ho proste len tak, ako keby po zadku sklzla, mám pocit. Ale dala som ho. Som rada, že som nemusela sa toľko zastavovať kvôli tomu, že som si myslela, že bude väčší dážď. A keďže ten dážď nebol, tak som tu mohla do tejto kyselky prísť o 6. Čo mi podľa mňa veľmi, veľmi pomohlo. Hlavne dať teda nohy do takéhoto oddychového módu, ktorý majú teraz. Cestala som späť aj cez Čechy. A ja keďže mám mapu CZ, stiala som sa len Slovensko, nemám mapu Čechy. Ale tak verím, že nejak sa nestratím, ale asi si ešte predtým stiahnem, nejak na to prídem, verím tu. Pustil taký obrovský lejak a má pršať asi do rána. Som rada, že teraz som vonku, alebo že nestanujem, takže som to nejakým spôsobom stihla, no. Takže riadna burka, no. Tých 40 km. Nebolo to také strašné, ale dlho sa išlo a tie strážovské vrchy sú také nezaživné, podľa mňa. Nejak ma neoslovili a neberú. Každým dňom je to väčšia beznádej, keď som sama. Prajem dobré ránko všetkým a sledujúcim. A momentálne teda odchádzam z hotela Kyselka, ktorý je nedaleko, asi 2 km od Trenčína, kde som teda prenocovala, kde sa o mňa perfektne postarali. Musím povedať, že služby, ktoré tam boli nevydané a tým, že mi prala a proste bola schopná stať sa mnou o 6. kvôli tomu, že teda skoro vyrážam, bolo strašne super. Takže strašne odporúčam tento penzión. A vraj majú vynikajúce languše. A som teda neprišla, pretože som večera potrebovala dať nejaký plnohodnotnú večeru a nejaký languš nerobia. Teraz ja som aj teda Trenčín, idem teda do toho Lidla, 8. otvárajú, čiže čo skoro, ja by som tam mala byť za pár chvíľ, no tak do hodinky dúfam. Som najedená, som osprchovaná, cítim sa úplne fajn, takže držte mi palce, dneska teda smer Čechy. A stiahla som si dokonca aj aplikáciu, teda online, offline mapy Česko, takže už to mám všetko vybavené. Tak teda sa lúčim s vami a teda uvidíme sa, keď budem mať niečo zaujímavejšie. Zatiaľ z Kobry, vidíme tak ja sa ďalej. Čau. Z SNP. Momentálne som asi pol hodinu pred Rietomou a dám si taký menší chill z toho hľadiska, že som si nabalila strašne veľa vecí. V Trenčíne som bola v Lidli a bolo to naozaj kúsok odo mňa, tak som si kúpila opäť zásoby na prežitie. Kúpila som samozrejme sušené mango, oriešky, dve také konzervy, našla som lososové s takou fajnou šťavou, horčicovou a sparadajkovou, ovsené kaše, kaše, troška ovocia, proteínové tyčinky, jedlý jogurt a nejaký chlebík. Takže ďalších veľa kil navyše. Plus som si kúpila sandále, si predstavujte, nakoniec stačilo ísť do Lidla a bolo tam akurát vypredaj za 6,50, tak som zvedáva, ako tie sandále vydržia. Týmto robím reklamu Lidlu a mojej mame, ktorá miluje Lidl a všetky výrobky v nich kupuje, takže dúfam, že ma to nesklame a že teda sa presvedčím sama o ich kvalite. Samozrejme som troška zabludila a išla som troška inak a zistila som, že ten Trenčín je fakt pekný, takže mi nevadilo, že som troška zbudila z ciest, ktorých som mala ísť. Zostala som také uličky, kde bola pražiareň a robili aj kávu. No a ja ako fanatik kávoholik, tak som si samozrejme musela dať kávu a samozrejme som si kúpila pol kila kávy so sebou. Dneska má asi byť troška pod mrakom, tak a tam má večer asi pršať, tak som sa rozhodla, že pôjdem do rozhliadní, ktorá je nedaleko Dubiny. Tuším, že tak sa to volá. Prvá som si pozerala, vychádza mi, že to je na 10 hodín a je 10 hodín, takže o 8 by som tam mala byť, čo je super čas.
Dobre, idem sa nájsť, aby som teda ďalej odľahčila baťoch. Máte sa krásne a pozdravujem teda z takého pekného turistického prístriešku ďaleko Drietomi. Tak, máte sa krásne. Tak dneska normálne reálne rozmýšľam, prečo si musím tak neskutočne ubližovať v závere cesty, kedy mám mať už na ľahším batoch, lebo najmenej vážim, ale nie. Nemá sa to musí stále komplikovať a kúpi si suvenery v Trenčine a potom sa šplhá do najvyššieho kopca, ktorý má dneska konečne úspešne za sebou. A ja som momentálne na sedle Machnáč. Tam je aj cedulára, cesník, ktorá má 750 nejak tak prevýšenie a strašne dneska je peče. A mám pocit, že budem mať dneska tiež problémy s vodou, lebo majú upozorňovali predošli SNPčkari, že je tu vody veľa nie je. Takže toho sa trocha bojím, ale tak mám aj ovocie a uvidíme. Musím spustiť ďalej. Ale som rada, lebo už to nebude také brutál. Už sa budem pohybovať tou 700 celý čas. Vážení priateľia, dnešný deň bol extrémne nechutný. Akože extrémne. Sa stal taký zázrak. Mala som prísť na miesto určenia. O takej pol deviatej, deviatej je 7 hodín a 7 minút. A ja dneska budem spať v takejto krásnej vyhliadni, ktorú ani nevidno. Takže som tu prišla, neviem akým zázrakom, fakt. Dnešný deň bol s tými 15 kilami navyše. Akože brutus. Dneska som mala fajn nabitý program. Prešla som vlastne celý Trenčín skoro. A Česko, kde ma troška zamrzeli horské chaty, ktoré má byť otvorené, ale keďže je pondelok, tak nie sú. Dobre, vážení. To je moja rozhľadňa. Sú naozaj blízko. A strašne sa teším. Takže to by bolo do mňa všetko. Tak mám ešte dobrú noc. Zatka teda, a neviem, kade pôjdem, ale verím, že to Česko zistíme. Tak dobré, Janko sa želá na ceste opäť SNP. Toto je môj 19. deň, kedy som spala dneska v rozhľadni. A mám sa hrozne fajn, pretože som sa vyspala úplne super, ani nepršalo. A v rozhľadni som nespala sama, bol tam nejaký type, ktorý nevedel, čo je SNP, takže mu to musela vysvetľovať, to bolo celkom komické. Dneska hlavne prežiť ďalšiu zdieľavu, ktorá ma čaká. A dneska ma čaká taký nepríjemný výstup na Javorinu, ktorý má nejakých 975 metrov. Troška sa bojím, ale dobre je to, že z môjho baťoha som povedla asi všetko. Bolo to totálna kyselina a potom by som výstupe, len ma čaká sladké pokušenie v podobe kávy, ktoré by som mohla dostať v hoteli Javorina, ktorý je už potom neďaleko. A potom idem smerom dole do Mijavy. Mijava to je nejaké 7 hodín odtiaľto. A potom v Brezovej pod Bradlom by som asi zakotvila a uvidím, koľko to je kilometrov, keďže mapy CZ mi ukazuje, že je to okolo 38. To sa mám fajn. 40, a idem ďalej teda hľadať nejakú vodu, lebo mi už teda úplne došla. Tak sa zdravím a čus pekne. O chvíľku, o dve hodinky som v Mijave, kde teda sa teším, lebo popravde Česko ma nejak neoslovilo. Cesta SNP v Čechách sa celý čas odohráva len na betonke. Dneska spím v Brezovej pod Bradlom, volala som do penziona Arena Dolina, ktorú mi teda odporúčili iní SNPčkari. Vyzerá to, že teda majú voľno a noc tam 110 eur, takže sa hrozne teším, že dneska sa opäť vyspím. Dneska som dala ten vrch Javorina 750, alebo tak nejako, a nebol veľmi náročný, lebo tie prevýšenia. Začínala som vlastne v bode 600. Vrch bol pekný, bol tam pekný celkom výhľad, lenže tým, že ja som išla o 600, no tak veľa výhľadov som teda nevidela, lebo bola hmla. Potom som išla dole na chatu Holubiho. Je to horská chata, ktorú mi hovorili, že málo kedy, alebo tam zvyknú mať dať zatvorené, tak som sa trocha bála. Bolo asi 8.50 a tá chata bola zatvorená. A už som si povedala, že nevadí, dám si aspoň okolo vodu, lebo tam bol nejaké umývadlo vonku a dám si kašu a idem ďalej.
Ale akurát, keď som prišla, tak tam prišli majitelia a spredali mi tá praženicu. A dostala som aj kávu, čiže som tam bola vlastne celkom dlho. Som sa tam zdržala asi 50 minút, lebo kým to tam naštajlovali a tak, tak som musela čakať. Dneska to vyzerá na tých 40 km a možno, že troška viac uvidím. A tak, no. Je to také zvláštne mesto. Potom som dostala už také námestička. Tak ma prekvapili ceny. A keďže som tu prvýkrát v živote, tak majú celkom pekne to námestie. Sme Brezová pod Brádlom. Sú 3 hodiny po obede. A mapy mi ukazujú, že som tam mala byť o 7 večer. No. Že je to ešte 4,5 hodiny. Tak dúfam, že to nebude tak dlho, ale ak to bude po betónke, tak ja sa bojím, že asi áno. Lebo pečie slnko a sa v takom slnku, aj keď je rovina, nechce šlapať veľmi rýchlo. Takže uvidím. Mentálne som v Brezovej pod Rádlom. Dneska som dala teda 43 km, je 7 hodín. Prišla by som skôr, ale bola som si nakúpiť nejaké jedlo na zajtra. Tak je to cieľ, celkom brutálny, lebo v pláne ísť až po nejak Amonovej Luke, čo je 43 km, tak nejako, 40 niečo možno. A mám tam aj záruby. To bude tiež taký šialný výšľap, takže zatiaľ to bude masakr. Zatiaľ sa mi celkom darí, stále som vysmiatá, nohy mám totálne špinavé, to vám aj ukážem. Lebo som išla v sandáloch, kvôli celkom zlú dobu som išla v sandáloch a hrozne dobre sa mi šlo. Takže som si povedala, že odteraz keď to dá, tak pôjdem v sandáloch, lebo sa to naozaj ukáže. Som si uvedomila, že zajtra mám už len 3 dni a tým to proste končí. Normálne rozmýšľam, že napíšem ani mojej šéfke, že či by som si to mohla ešte raz otočiť, nech prídem na Devín. Či mi dá dovolenku ešte. Máme mentálne asi 6 hodín ráno. Už hodinu šlapem do kopca. Idem smer do Brávoda. Mám takú menšiu dilemu. Takú psychickú asi. Nie, že by mi bolo zle, ale Paťoch je fakt ťažký a začnú mať problémy s plecom. Vidím na sebe, že som rapidne schudla. A až sa mi to teda nepáči, pretože potrebujem teraz celkom veľa síl, takže dám celkom pauzu, aby som niečo zjedla, aby som ovládala ďalej. A povedala som si, že asi nedám to, čo chcem dnes, lebo je to masaker a mám tam tie záruby. 20. deň, no, človeče. Prvé som myšľala, že vlastne ja už len dvakrát budem spať a už by som mala byť v Bratislave. Včera večer už na mňa išli také tie myšlienky, že už mi chýba aj priateľ po 20 dňoch. Čo je celkom fajn, že už je to na také dobré voľne, by som povedala. Som tak. Takže to by bolo na dneska všetko. Ja teda sa lúčim a ozvem sa, keď budem v dobrej vode. Predpokladám, tam si ešte dám chill a najem sa poriadne. Niečo fajn. Momentálne máme opäť 10. prestávku v podobe paranice. Takýchto krobáčikov. No. A asi hodinu a pol idem buď po dobré vody. Dneska s vodou, lebo veľmi intermenný nešiel a nevedela som teda, že kde nájdem nejakú vodu. Tak som trocha sa zastavila tu na, kde bola studnička, nabrala som si litera pol do hydrováku a ešte mám litrovku v tom zelenom, pretože dneska spím vonku, lebo som mala dostatok vody. A dneska máme aj tie záruby, takže som sa bála, že mi to nebude stačiť, tak dúfam, že áno. No a ide sa mi fajn, zatiaľ tá cesta je úplne super, lebo je celý čas rovno. Stále mám sandále, ešte od včera, kým sa dá tak zatiaľ v sandáloch. No a podľa mapy, čo som pozerala, tak asi hodinu a pol by som mala byť niekde pred zárubami, kde ma potom čaká ten výstup a potom to je už len kúsok, ako keby. Ale stále budem tak v takom vysokej časti a nebudem to veľmi ďaleko. Ale asi to bude záhub, no. Takže doplňujem palivo. A dobrá voda ma sklamala v tom, že nemali otvorenú reštauráciu až o 10. a bolo 8 hodín. Celú cestu je vlastne takýto potok. Neviem, či ho asi je dosť počuť.
celú cestu vlastne počuješ ten pokok a ti ide o hlave, že treba skrešne sykať. Myslím, že to hecí na tú amandovú luku, som si povedala. 10, pohľad na staj, 11 hodín. Mohla by som dať na tú amandovú luku, čo myslíte? Dám to? Uvidíme v ďalšom videu. Je strašný hit a chcela som sa ísť na záruby najesť, vlastne nie sú niečo proti mne. Taká cesta, čo tam ide. Ale je tam taký hic, že som išla dole do tieňa, lebo vonku... Dnes bol najväčší problém ten, že všade okolo mňa, všade fakt proste metre sa to tiahlo, same kriky s lesnými plodmi. Či černice, či maliny, všetko za radom. Ja som sa od toho nevedela ani pohnúť, akože fakt nevedela. Ja som bola pri jednom kriku aj pol hodinu a preto mám čas taký, aký mám, ale nevadí. Nechám to tých SMPčkárov, prečo si to neužívajú tiež tak ako ja, že vieš, mi nemíňaš toľko zásob, aspoň, že ješ proste lesné ovocie. Plán Amandová lúka je stále aktuálny. Akurát tu idú nejakí ľudia. Tak celkom nevadí. Vtipná situácia sa mi práve stala, lebo tí ľudia, ktorí tu boli, neboli len takí obyčajní ľudia. Prišli sem a oslovili ma a riadne ma obdivovali. A ten chlapec, muž, pán, mi povedal, že sa chystá na nejakú výzvu 55 kilometrovú, nejakých 7 či koľko štítov za jeden deň a či sa na to dám. A ja že, áno. Chápete? Toto je priam psycho výzva. Vážení a milí, točím opäť svoje video, 21. deň SNP. Som hľadala dlho vodu. Nemala som žiadnu vodu a mala som fakt minimálne množstvo. Tak som myslela, že to dám na Mondrej most. Nechcela som ísť na Amonovú lúku, lebo bolo to už ďaleko. Pri mojom veľkom šťastí tá studnička bola vysnutá. Takže som musela ísť ďalej a už bolo polo 7. večer. Už to bolo také kritické, keď ješ od 5. rána, že už nevieš, kde ti hlava stojí. Potom nejakých cyklistov, ktorí mi dali zvyšky vody, som ich poprosila, tak to bolo už lepšie. No a keď som prišla na tú Amunovu, tak tu boli nejakí ľudia, čo opekali, takí chlapi. Tak som išla jednoducho v vode, asi o pol hodina to začal totálny lejak, akože taká burka. Úplne, proste strašne dača. A po pol hodine, ako už pršalo, tak prišli takí dva ľudia. Myslela som, že spolu patria k sebe, ale to boli nejakí SNPčkari, čo išli z Devina týmto smerom na Duklu. A mali úplne všetko premočené, úplne boli demotivovaní, nadávali a jeden bol taký vysmiatý, ktorý bol, že on už to vzdáva, že už ďalej nejde a nakoniec dneska nastúpil a išiel autom do Solo, do Smolenic, že už to on ma plné zubilo všetko, zmoklo aj telefón a všetko. Tak nie pre každého SMPčka, čo vám poviem, ľudia. Každý si myslí, že to zvládne, ale no to je... Je to masaker, naozaj musíš vyjsť z toho pohodlia a komfortu, ktoré ti ponúka domov a ísť proste za hranice svojich možností a nemožností. Ráno mi teda ponúkli tí chlapi, čo opekali, kačku, takže som mala ráno kačku na raňajky. A ešte tomu typkovi, čo odišiel, tak mi odnechal nejaké jedlo, takže už ani... Hlavné veľmi nebudem, lebo už mi dochádzalo. A dnes, keď tá Bielý kríž je už teda veľa hodín, tak niečo stihnem. Ale verím, že áno. Je to cez nejakých 40 km. Alebo 40. A čo je teda relatívne možné. No, dnes ma teda čaká výstup na Vápenu, čo bude asi ťažšie, ale tak, uvidíme nás, teda. Ako vidíte, som opäť na červenej značke. A stále to prenasledujem ako doplňam. Taká divá. Kolagén, alebo kolena cítim stále. A keďže som ho veľa nepila doteraz, tak si dávam teraz takú max veľkú dávku. No a mám sa fajn. Dneska to teda dám. Mám takú novinku, že zatraz Bielého kríža na Devine je to už len 32 km. Už len 32 ma delí od Devina. Chápete to? Šialené. No čo už? Ideme ďalej. Dobré ránko, dobrý večer vám, milí priatelia. Ozývam sa až teraz z takýchto temnôt, hore mi svieti a už som nevládala čelovka, lebo bol to masaker, lebo
predošlé video, čo som točila, tak som bola veľmi optimistická, lebo písala tam sa 3 hodiny pezinská baba, ale keď som prišla už na Pezinsku, tak tam písalo 5 hodín ďalších Bielý kríž. A Bielý kríž bola posledná zastávka. Reštaurácia, tak som tam dala. Chcela som langoš, lenže langoši nemali. Mali, ale len cesnakový. A ja som cesnakový nechcela, som chcela všetko. Tatarka, smotana, syr, všetko, čo tam bolo. Aj kečo by som tedy zomrela, fakt všetko. No lenže oni mali len cesnakový, takže som si povedala, že dobre, tak to nie. A potom mali ešte cigánsku. Tak som sa nejak nahovorila tú cigánsku, že ako je pečivo, tak už hojem 2 týždne. Ja som extrémne unavená, extrémne. A zatiaľ teda mám budík o 4, lebo o 5 chcem vyraziť a ísť na ten devín. Potom sa dohodla s Lacom, že o 4 tam budem a že sa môžem tam pozvať na burger. Tak sa pozvem na burger, môžem aj jeho vraj. Takže máme takúto dohodu. Prosila som, či náhodou nemá chleba alebo rožky, lebo že mám nejak viac, mám proste majku a ešte bambino. A tá pani mi proste dala toto. Proste, čo mám s toľkým chlebom robiť? Toľko ani neviem, ale v podstate možno, že ma poznám, možno, vieš, že by som čo... priatelia, je 5 hodín a 20 minút. Ja som dostala o 4, aby som sa mohla pobaliť čo najskôr, lebo dneska je môj posledný deň a ja dneska sa pomaly, ale isto už blížim devínu. Už som celkom radal, že je koniec, lebo bolo toho už na mňa asi veľa. A tým, že som si dala takú výzvu, že som to trocha prepiskla, keď som si povedala, že 7 dní po sebe budem 240 km a moje nohy už proste končia. Ja som si dneska konečne po 100 rokoch už aj učesala, alebo teda idem k tomu devínu, tak nie nejako vyzerám. A teda som na Bielom kríži. A idem teda nasledovať ďalšiu červenú značku, ktorá ma teda čaká. Dneska to teda bude 32 km, čo je už naozaj len kúsok od takého môjho malého víťazstva. Verím tomu, že to už dneska zvládnem a dám, že ma už tam odnesú všetci. Ahojte, tak ja sa hlásim z cesty SNP, dneska teda 23. deň. Je tu neskutočne množstvo komárov, ale že strašne veľa. Každý sekundu mi niečo vzučí pri uchu. Okolo nôh sa mi to krúti a naozaj, kebyže nemám repelent, kebyže nemám už druhú vrstvu repelentu, tak tu ani nejdem. A normálne by som si tú cestu SNP skrátila, lebo tieto lesy sú. Čakám naozaj jeden lesík. Myslím, že nebude príliš dlhý. Vychápam tých komárov, ale už nech je potom, fakt, lebo je to nechutne hnusné. A nechcem to ukončiť len kvôli takýmto veciam, ale je to naozaj... Bolo by to naozaj asi nevyhnutné. Tak niečo optimistické na záver. Vlastne už len 3 hodiny na 9. Je to vlastne neskutočné, že o 3 hodinky mi končí moja cesta SNP. Cítim sa ako taký sedlak. Všetci mňa tak čudne pozerajú, keď som v Bratislave. Toto nie je tak na východe, že všetci ti proste mávajú a gratulujú a držia ti palce, nech to ideš do cieľa. No a ťa pozerajú ako na veľkého čudáka. Iba takí detkovia v Horskom parku ma oslovili, že slečna po červenej a ja áno, že no, držím vám palce, ste dobrá a neviem čo. A to je všetko. Zdravím všetkých SNPčkárov. A nie SNPčkárov a všetci, čo ma pozbudzovali. Momentálne sa nachádzam na Devíne. Čaká ma ešte 10 minút na Devín parkovisko. Vlastne som prišla skôr, ako som si myslela. Aj keď som mala veľa prestávok. A tak ja len toľko, že teda dá sa to a držím palce, keď náhodou sa odhodláte aj vy. Oplatí prekonávať svoje výzvy a svoje ciele, dosahovať a pokiaľ nemáme takéto sny, tak sa nepohneme nikdy nikde a nemali by sme sa báť a mať v sebe pocity viny alebo niečo, že nedokážem, pretože pokiaľ sa o to nepokúsim, tak samozrejme ešte nedokážem. Čiže prajem vám, aby ste mali odvážne sny a aby ste si ich teda dokázali aj splniť. Nehľadať na to, kto čo hovorí alebo čo vás brzdí. Proste ísť si dať tým, aj keď to stojí, čo to stojí. Takže ja sa teda sami učím a prajem ešte pekný, pekný piatok. Ahojte.
Čiže dámy a páni, momentálne čapujem pivo v svidníku, ako si môžete všimnúť. Môžem sa našť takú brigádu, keďže ma tu tento pán veľmi milo pohostil a dal mi dokonca aj jedlo, aj pivo, aj ubytko vlastne za darmo. A tento pán je naozaj proste top topov, fakt. Úplne náhodou som ho narazila na pramení pri medveďom a veľmi otvorený, veľmi priamy. Žije proste pre moment, vôbec nie kvôli peniazom. Strašne ochotný a strašne taký dobrotivý a preto chcem si to zaslúžiť, to, že tu som. Takže som sa rozhodla, že mu takto pomôžem.